Proste neproduktívne. Ahojte, volám sa Ivana, mám 19 rokov a tento rok by som sa chcela zapojiť na misijnú biblickú školu Jesus Revolution. Ahojte, ja som Mišo, mám 21 rokov. Posledný možno pol rok vnímam také volanie od pána na misijnú školu Jesus Revolution. Ahojte, moje meno je Baška, mám 21 rokov a v 14 rokoch som sa obratila. Odtedy som mala stále túžbu nejakým spôsobom slúžiť Pánu Bohu. Minulý rok, keď som bola na Impacte Benelux, už vtedy sme išli a hlásali sme evanjelium v Holandsku a v Belgicku a vtedy moje srdce zahorelo pre misiu. Ešte stále som bola rok na strednej škole a nemohla som toto štúdium prerušiť. Ale počas toho roku som sa modlila a rozprávala s Bohom, že či mám teda ísť na ten ďalší rok na Jesus Revolution, potom čo skončím školu. Raz, keď som si čítala Bibliu, tak sa ma dotkol jeden verš, kde bolo napísané Boh to urobí, lebo ten, ktorý ťa povoláva, je verný. A vtedy som vedela, že to znamená presne, je to pre tú misiu, ale aj tak som mala nejaké pochybnosti stále. No keď som bola tento rok na Impacte v Prahe, Boh ma pomaly viedol ku tomu, aby som sa predsa len zapojila na ten rok a aby som sa prihlásila. Či už to bolo cez modlitby, alebo cez to, že som cítila v tom pokoj. A keď na Impacte rozprávali o tom, že bude Jesus Revolution v Českej republike, tak vtedy sa ma to veľmi dotklo a musela som sa prihlásiť. Minulý rok na Impacte moje srdce zahralo preto ísť slúžiť do rôznych krajín, hovoriť o Pánu Bohu, evangelizovať ľudí, ktorí ho ešte nepoznajú, lebo si myslím, že to je cieľ, ktorý chce Pán Boh a to, po čom túži. Vtedy ma ale stopol s tým, že mám čakať, ale mám si zachovať tú túžbu v srdci. A posledný rok som sa modlila aj za to, aby otvoril srdce môjho priateľa, teraz už snúbenca. A to aj urobil. A toho roku by sme sa chceli zúčastniť ročnej biblickej školy v Osle, Jesus Revolution, a následne aj misijných výletov po Slovensku a Česku. Budeme radi, ak nás v tomto zámere podporíte. Posledný možno pol rok vnímam také volanie od pána na misijnú školu Jesus Revolution, ale moja predstava o mojom živote bola o dosť iná ako tá Božia a som tak predtým utekal a sa mi to vôbec nepáčilo, to, čo pán má pre mňa pripravené a čo chce. Pred niekoľkými mesiacmi prišli do našho zboru Jesus Revolution skupina a keď som sa s nimi rozprával, tak oni mi tak ukazovali, alebo mi hovorili, že pre a proti, prečo by som mal ísť, prečo nie. A pán mi tak vtedy otvoril srdce pre túto vec. A potom sme išli v lete na ich taký 10-dňový výlet misijný, kde nás prvú polovičku trénovali na evangelizáciu. Sme samotnú evangelizáciu vykonávali. A hneď v prvý večer toho výletu na chválach som vnímal od pána vo svojom srdci, že toto je to, čo chce, aby som robil naozaj a chce, aby som tam bol aj na ďalší rok. Toto je niečo, čo chcem robiť a že pán nám pomôže aj s finančnými záležitosťami, čo sa týka tejto veci. Amen. Jesus Revolution je misijná organizácia, ktorá teraz zakladá novú základňu v Prahe. A tento náš nastávajúci rok bude o tom, že pôjdeme na 5 mesiacov do Norska, kde nás budú vyučovať tak Bibliu do hĺbky a budú nás pripravovať na to založiť tú základňu v Prahe a vlastne potom druhá polovička bude čisto o tom, že budeme cestovať po Slovensku a po Prahe a budeme získavať nových ľudí pre pána. Cena na tento rok za jedného človeka je 6530 eur, čo pokrýva náklady na stravu, ubytovanie, školné. Doteraz sme boli študentmi a nemali sme možnosť zarobiť si toľko peňazí, aby sme pokryli náklady na túto školu. Program biblickej školy je časovo náročný a nie je možné popri ňom pracovať. Preto budeme radi za každú podporu, ktorú nám dáte, či už ako mesační sponzori alebo jednorazovo. Hlavne vás prosíme, aby ste sa za nás modlili a ďakujeme. Ďakujeme.